Čaute z Rána, pri sledovaní nového vlogu nachádzame sa v Pattaji. Ja som iná za tie dni, čo sa nachádzam v Pattaji, spoznal Mareka zo Slovenska, tuším z Bratislavy. A on tu má vlastnú realitku a slúbil mi, že mi ukáže niekoľko krásnych apartmánov aj nejaké domy, ale domy si zrejme ukážeme v inom vlogu. No a tu sme v prvej nehnuteľnosti. Tu je Marek, ináč pozrite, toto vám musím rýchlo ukázať, tak narýchlo. Obrovský výhľad, sme na nejakom 32. poschodí. Ukážeme si, tuším, jedno alebo dva apartmány v tomto... Ukážeme si dva apartmány v tomto projekte. Je to úplne nový projekt, ktorý bol len teraz zostavaný. V podstate teraz je vo fáze tej, že sa ľudia nasťahovávajú, takže v podstate je to tu ešte celkom prázdne a výzvy sa len odovzdávajú teraz. Sme na 32. poschodí, sme v úplnom centre Pattaje. Sme zhruba 5 minút od hlavnej pláže v Pattaji, sme len nejaké 2 minúty od jedného z najväčších obchodiakov. Tu na to je Terminal 21, ten si myslím ukazoval vo vlogu, nie? Takže tá lokácia tu je absolútne prémiová, v podstate všade je tu na blízko odtiaľto, takže dostupnosť absolútne úžasná. Môžeš tu na vidieť, že je tu funkčný bar, pod nami rovno dole je bazén. No, toto je šialené. Aj na bazén sa pôjdeme pozrieť, toto je nejaký skybar alebo také niečo? Toto je skybar, áno. 32. poschodie, tuším. 32. poschodie, môžeme ísť sa pozrieť aj von. Ukážem ti ten výhľad. Wow, a to som teda fakt zvedavý, ešte neviem ani ja, že ak budú vyzerať tie apartmány a že koľko bude stať cena. Ale oni ľúbia naozaj tieto strechové, jak by som to povedal, spoločenské priestory robili fantasticky, že človek sa cíti jak... Skoro v každom projekte máme nejaký bazén na streche, alebo nejaký bar na streche, alebo fitnessko. V podstate takmer v každom projekte je tá vybavenosť absolútne úžasná. Keď prejdeme na túto stranu, tak vidíme v podstate časť Jordan. Až úplne tam vzadu, tam sa pôjdeme pozrieť tiež, tam tiež ti ukážem nejaký projekt. A nejaké byty. Toto tu v podstate vľavo, to je diaľnica do Bangkoku. No a na druhej strane je centrálna Pattaja a Pattaya Beach. Tie časti už dobre poznáte, lebo tam som väčšinou ja točil vlogy. Tam je Hilton Hotel. V pozadí je Kolan. Ten sme si už ukazovali, tak tiež. Kde si bol? Toto je podľa mňa zatiaľ jeden z najlepších výhľadov, čo sa, ak nie najlepší vôbec, čo som v Pattaji videl. Ja som toto nečakal, popravde. Brutálny výhľad. Všetko vidíte, úplne celú Pattaju. Tam mám tie luxusné hotely, ten nový hotel, čo bol vybudovaný ako vesmírna loď, čo sa má podobať. Tam je nová štvrť, či nie? Taká nejaká luxusná... Vongamat. Vongamat je jedna z takých luxusnejších štvrtí. A viac mrakodrapov, no. Je tam veľa mrakodrapov, sú tam také luxusné hotely. Tam napríklad Pullman Hotel, je tam Riviera Vongamat. Veľmi pekné projekty, je tam viac ten, čo sa tam stáva, tak to je Aaron Vongamat, ten bude mať takmer 60 poschodí a je to projekt, ktorý je priamo na pláži. Tie ceny ale samozrejme sú tam aj primerané k tomu. A 60 poschodí, si zoberte, že my sme na 32. a hen to má bať až 60 poschodí. Na tomto milujem tie, že mesta ako Bangkok, Tajska, že tieto obrovské budovy, aha, tu nejaké golfové ihrisko sa robí, alebo čo to je? Golfové odpalisko len. Odpalisko, takže si môžete ísť trénovať, hej. Dobre, tak poďme k bazénu. No ináč takto vidíte niektoré pozemky, že niekde ešte sa čaká na predaj, že sa tam postaví nejaká veľká nehnuteľnosť niekde a už to je zastavané a stáva sa to, čiže táto Pattaja sa ešte kvázi bude budovať, ale naozaj krásne výhľady. A tuto každý deň, keď sa zobudíte, vidíte si hore na kavičku a hneď je deň lepší podľa mňa. Teda aspoň ja by som to tak robil, tu si sadnete na sedáčky, môžete byť vonku alebo vo vnútri pod klímou. No poďme pozrieť bazén teda. A ešte máme tu aj, jak by som to povedal, kolegyne, ktoré nám budú pomáhať, alebo posadky. Časť nášho tímu, no. Je tu. Kalam, náš kameraman a content creator, ktorý už bol aj v poslednom videu. Mika. Ahoj, dobre. Mika a Tika. Mika a Tika. Tika. OK, a pomôžu vám teda ukázať, pomôžu mi ukázať ti celý tento projekt. OK, super. Čiže takto vyzerá bar, vy si môžete niečo dať každý deň, alebo kávu.
No, mňa to zaujívalo hneď na, od prvého momentu. Tak poďme na bazén. Poďme na bazén. My sme boli vo Vanilla Sky Bare. A tu máte hneď vedľa fitnessko, čo je samozrejme v cene apartmánu. Ináč, Marek, možno môžeme aj otvoriť tú tému, že ty tie nehnuteľnosti v podstate predávaš a môžeš, máš aj klientov zo Slovenska, ešte ano. Asi aj z Čiech, predpokladám. Áno. Teraz momentálne máme najviac klientov z Európy a z USA. Práve kvôli aj ekonomickej situácii, aj celkovej situácii, ktorá je v Európe aj v USA. Takže strašne veľa klientov máme z týchto dvoch oblastí, povedal by som teraz 90%. Všetky apartmány, ktoré ti ukážem, tak buď sú na predaj, alebo sú už predané, ale v podstate vieme ponúknuť veľmi podobné apartmány. Samozrejme, teraz najväčší počet našich zákazníkov, čo je, tak sú investori, ktorí v podstate kupujú si niečo tak, aby z toho mali potom nejaký príjem priamo z prenájmu. Uh-huh. A tu sa predpokladá, si mi hovoril, že cena nehnuteľnosti Pattaya bude rásť aj kvôli výstavbe toho áno. Do budúce. Cena nehnuteľnosti Pattaya v podstate tento rok je odhadovaná okolo 4%, ale budúci rok a následujúce roky to asi bude ešte viac, pretože ako som ti spomínal, stavia sa rýchlovlak priamo z Bangkoku a Bangkok bude vzdialený tak zhruba 40 minút cesty tým rýchlovlakom. Takže v podstate už to bude v takej dochádzkovej vzdialenosti a tie nehnuteľnosti tu sú stále asi na tretinových cenách oproti Bangkoku. A teraz sa tuším jazdí tak hodina a pol až 2 hodiny, mi to väčšinou trvá, keď ja idem hodina 20, hodina 30, áno? To má. A tento tur, predstavte si, že ráno sa zobudíte, alebo večer vyskočíte si na, ani neviem, ak sa to volá, stroj, na stroj, áno. A takýto roh tu máte aj výhľad, hej. To, kámo, no som zvedavý na tie apartmány, cesty a tam výhľad, kde to sme? Tam je, aha, to je ďalšia časť asi Pattaya, alebo už možno nejaké iné mesto. Toľko tu je toho vidieť, čo už som aj ja som zmetený, kde sa pozerám. A v podstate teraz sa pozeráš smerom. Teraz sa pozeráš tam je zátoka, kde som nikdy nebol. A za ním je mesto Sirača, ktoré určite aj u nás ľudia veľmi poznajú, pretože odtiaľ je tá známa Sirača omáčka. Aha. Štiplava. Aha, to nepoznám. A ešte tu nejaký ten... Ten chrám drevený, ten ne, tiež by mohol byť vidieť, ešte ten je asi za tými mrakodrapmi. Za tými budovami, áno, hej. Dobre, tak poďme, fitko máme za sebou, poďme si rýchlo pozrieť ten bazén. Presúdime sa o poschode nižšie, tu máte výťahy a pozerajte toto. Tento výjazd. Bum, zničil nič bazén. Jak sa to volá Skyview, no? To je nejaká... Budem musieť trochu kričať, lebo už mi tu fúka na mikrofón. A takýto výhľad, kam. To je niečo neuveriteľné. Na beach. Pattaya beach. Vlastne celú Pattaya. Vlastne cez celú budovu. Takže v podstate na šírku budovy je ten bazén. Brutál. Toto je fakt najväčší výhľad, čo som v Pattaya videl. No, už viem, kde si budem ja hľadať podnájom do budúcna. Sám osobne. Tuto každý deň si ležať. Wow. Máme ešte detský kútik. Detský kútik, áno. Tu si tu bol aj s deťmi. Tu máme aj detský kútik. Tu sa môžu hrať deti. Zatiaľ čo ty si v bazéne, deti sa môžu hrať. Takže bude kľud. No. S Marekom sme na 12. poschodí, ukážeme si jednoizbový apartmán. Je to jednoizbový apartmán, má 35 metrov štvorcových. Je to v podstate taká štandardná izba, ktorá je taká väčšia ako hotelová izba, ale v podstate pre jedného, pre dvoch ľudí úplne OK na bývanie. Takýto apartmán v podstate sa vždy predáva plne zariadený. Tak ako ho vidíš teraz, v podstate všetok nábytok, ktorý je tu, takisto aj zariadenie, ladnička, práčka, mikrovlnka, televízory. Takže v podstate stačí si priniesť len batožinu, môžeš sa vyložiť a môžeš bývať. V tomto konkrétnom projekte je tá spálňa oddeliteľná takouto nejakou sklenenou výplňou alebo takýmito posuvnými dverami.
ale väčšinou je to oddelené priamo. Tuto sa dá v podstate jednoducho postaviť nejaká priečka zo sadrokartónu, dá sa to úplne oddeliť, alebo sa dá spraviť nejaký záves, hej, niečo. Majú to aj dvojizbové apartmány a jednoizbové, to je teda ten jedno. Ale väčšina je len týchto jednoizbových. Je to najjednoduchšie aj na prenájom, aj na údržbu. Dvojizbové apartmány sa prenajímajú trošku ťažšie, ale tento konkrétny apartmán zákazník kúpil priamo ako investíciu. Tá očakávaná návratnosť je tam okolo 6%. Ináč toto treba povedať, že ja som si pozeral dávnejšie na internete, že najviac navštevované mesta na svete, Pattaya má síce iba 100 000 obyvateľov, ale normálne poražala nejaké že veľkomesta, čo sa týka turistickej návštevnosti. Čiže tým chcem povedať, že preto sa prenajíma strašne veľa takýchto izieb, treba ako investícia, teda kupuje na investíciu, že aby sa to dalo do podnájmu. Tu fakt chodí ročne milióny turistov. Neviem, či som nezachytil, že nejakých že 9 miliónov ročne turistov, že príde do Pattaya alebo také niečo. Také... A Pattaya v podstate je tu čo robiť, čo už si ukázal aj vo svojom vlogu, ako tých atrakcií je tu strašne veľa. Sú tu akvaparky, sú tu golfové ihriska, je tu strašne veľa atrakcií, pamiatok, takže je tu čo robiť, je tu čo pozerať. A tým, že je to tak blízko v Bangkoku, tak sem chodia v podstate aj miestni. Strašne veľa Thajcov priamo z Bangkoku investuje tu na Pattaya a investuje do nejakých víkendových alebo takých bytov na v podstate len na to, aby sem chodili na dovolenky alebo na víkendy. A veľa Číňanov to skupuje, čo som si všimol, že? Číňania áno, ale teraz spomenej, teraz Číňania nemôžu moc vycestovať, ale je to komplikované pre nich, takže Číňania nie sú. Pozerám, že dve klímy. No. Dve klímy, samozrejme, tie sú už v cene. Sme na 12. poschodí. Je to... Ten výhľad stále je tu OK, ale v podstate vieme ponúknuť byty až do toho 30. poschodia. Mm-hmm. Ale stále odtiaľ to vidíš more, takže stále ten výhľad je... A ako vidíte, opäť je tu strašne takých veľa turistických... Čo to je toto? Asi condo building alebo hotel, to je jedno, ale dole bazén. Už to dlho nebudeme naťahovať, pozrieme si ešte prízemie, tu je schránková pasáž, čiže tak jak u nás máte schránky, pozrite, aké je to tu tiež opäť reprezentatívne všetko, keď si kúpite ten byt. My sme ešte nespomenuli cenu, skúste si rýchlo za tých pár sekúnd tipnúť, že koľko taký apartmán stojí s tým všetkým, čo sme si ukazovali. Máte tu samozrejme security, recepciu, máte tu lobby, kde sa môžete stretnúť s nejakými hostiami. Coworking space. Áno, že si môžete tiež zapracovať a popracovať tu s počítačom, kávu dať. Na druhej strane je kaviareň. A ešte aj kaviareň to tu má. No a posledné sekundy predtým, ako odhalím cenu, tak cena je podľa mňa priateľná. Povedzte mi, čo si za ten peniaz a kde kúpite na Slovensku ako nehnuteľnosť. A tá cena je? Takže za tento konkrétny apartmán, okolo 35 metrov štvorcových, tá cena je 115 000 eur. No, takže teraz ja neviem, v nejakom Prešove alebo Bratislave, čo by si kúpil za 115 000 eur. S bazénom na streche. S bazénom na streche, pláž, ostrov, ktorý fakt, to si pozrite predchádzajúce vlogy, čo som vám ukazoval. Nádherný ostrov, to neviem. No a mesto, kde chodia turisti, čiže keby ste napríklad si povedali, že chcete teraz niekde bývať, tak ho môžete dať do podnájmu úplne v pohode, podľa mňa si myslím, lebo tí turisti, milióny turistov každý rok sem chodia. Takže to bola prvá nehnuteľnosť a my ideme na ďalšiu. Mňa by zaujímalo, že ako je to vlastne teda, v tom sa asi zrejme vyznáš určite lepšie ako ja, a ako je to, keď si cudzinec tu chce kúpiť nehnuteľnosť v Thajsku? Že čo treba splniť alebo čo treba urobiť? Takže dôležité je, že cudzinec si môže kúpiť nehnuteľnosť v Thajsku plne vo svojom mene, keď hovoríme o bytoch. Byt si môžeš kúpiť plne, si jeho 100% vlastníkom, normálne máš výpis z katastra, kde je tvoje meno, pretože kúpuješ byt v zahraničnej kvóte. Aký je rozdiel medzi zahraničnou a thajskou kvótou je ten, že pre zjednodušenie, je to podľa metrov štvorcových, ale pre zjednodušenie, keď máme dom so 100 bytami, tak 51 bytov musí kúpiť thajská osoba, 49 bytov sa môže predať pre zahraničných vlastníkov. Takže v tomto absolútne nie je problém. Problém je potom pri domoch a pozemkoch. Tam ako zahraničná osoba nemôžeš úplne vlastniť pôdu, ale pri bytoch tam nie je absolútne žiadne obmedzenie. Samozrejme,
nesmieš byť nejaká osoba, ktorá má zakázaný vstup do Thajska a tak ďalej a tak ďalej. Ale čo sa týka Slovákov, tak absolútne bez problémov si môžeš kúpiť byt. S našim tímom sme sa presunuli k ďalšej nehnuteľnosti. Táto nehnuteľnosť sa nachádza v štvrti Žontien. Žontien Beach má 4 bazény. Tu je, nachádzame sa pred hlavným vchodom. Aktuálne táto budova apartmánová má najvyšší bazén na streche v celej Pattaji. Takže poďme si pozrieť, ako vyzerajú tieto bazénové časti tu. A tu hneď, jak končí areál tejto condo building alebo apartmánovej budovy, tak sa nachádza pláž. Poďme si to pozrieť. Wow, pozrite na to množstvo miesta, kde môžete oddychovať každý deň, koľko len chcete. Tento projekt je takisto úplne nový. V podstate bol otvorený zhruba pred 2 mesiacmi. Áno, pred rokom, keď som tu bol, ja sa to iba stavalo. Že wow, že aká brutálne vysoká budova. Všimajte z dola. To je... A tam hore to, čo je, tam je bazén. A tuším aj bar, že? Bazén, tam je bazén. Bazén, bar je tu dole. Aha. Vo vnútri je ešte kaviareň. Všetko je absolútne funkčné. Môže to prísť taký green. Alebo vybehnúť cez cestu priamo na pláž. Tých bazénov je tu 5. Tu sú 2 bazény. Potom je bazén úplne na vrchnom poschodí. Potom je jeden bazén vzadu, ktorý je na, tuším, 41. poschodí. A potom ešte jeden krytý bazén, ktorý vidíš tu na zhruba v polovičke tej budovy. Tak tam je tiež krytý bazén. Čiže aj keď prší, tak si nájdeš bazén a môžeš sa hodiť do vody. Mm-hmm. Tak poďme si pozrieť, jak to vyzerá, jak ďaleko je vlastne tento areál, táto kondo, apartmanová budova od pláže. Toto sa mi páči. Tie bazény a že tu máte furt teplo. Tu je non-stop 29 až 32 stupňov celý rok, ne? Plus minus 32 stupňov je tu. Ináč, stále celý rok. Ty si tu 6 rokov a podľa mňa na Slovensku všetci sa strachujú, že monzúny a to je úplne preháňanie, podľa mňa, ne? No teraz máme obdobie dažďov v podstate. No. A pršalo naposledy pred 2 týždňami, nie? Hej. Tak nejako. U nás to hrotia a podľa mňa je to možno aj kvôli cestovkám, lebo oni... Ale aj v podstate to obdobie dažďov, ktoré je tu, tak to nie je takéto typické obdobie dažďov, ktoré poznajú ľudia možno z Vietnamu alebo niekde ešte južnejšie. Tu na je to také, že zaprší tak na 20 minút, na pol hodinu. Veľmi zriedkavo tu prší tak, že celý deň alebo pol dňa. Ono je to také, že... Naozaj, že zaprší a za hodinu v podstate už sú suché cesty a ani nevieš o tom, že pršalo. Tu máme hlavnú cestu, ktorá je, tu má niekoľko kilometrov, no z toho vám tu chodia takéto MHDčky, no. Na ktoré môžete len naskočiť po celej tejto trase. Ináč, ja som vám ukazoval túto cestu pred rokom v nejakých vlogoch. A sme na pláži, no. Tá voda tu je občas hore, občas dole. Lehatka, masáže, kokosové orechy vám tu dajú. Tam sa tuším, niekto masíruje? Nie, tam to dieťa. No. Wow. A výhľad zas na celú zátoku. Toto máte priamo pod vašou nehnuteľnosťou, ktorú si tiež môžete kúpiť. No a my ideme s Marekom hore, rovno na 60. poschode. Teda aspoň približne 60. poschode. To bude asi najvyšší bazén, kde som doteraz ja v živote bol. A veľmi sa na to teším, ten výhľad musí byť neuveriteľný. Sme vo vnútri. Ja len upozorňujem, že toto všetko, čo vidíte, tak to je apartmanová budova. To je, ak vy keď máte bytovku na Slovensku a dole máte bránu, tak toto je vaša brána. Toto není hotel, toto je rezidenčná budova, kde sú nehnuteľnosti, nabývanie, normálne ako keby bytové jednotky. Tak a toto máte všetko k dispozícii. Toto je vaša brána. Hej? Toto nie je hotel, lebo často sa ma pýtate, že kde nájdem ten hotel, že chcel by som tam ísť bývať na 2 týždňa alebo na 3 týždňa alebo na týždeň. Ešte raz, toto nie je hotel, takže a to je ďalšia vec, prečo sa mi to tak veľmi ľúbi tu všetko. Spoločenské priestory, pozerajte na to. Ďalšie,
všetko vyzerá super, luxusne. Ja to chápem, že prečo vám to navodzuje pocit, že to je hotel. Nie, toto nie je hotel. Áno, krása, záhrada. Všetko tu vyzerá veľmi prezentatívne. Čiže ak sa to povie reprezentatívne, koňa tam máte vzadu, recepciu, security, celý areál je oplotený plotom, ktorý strážia security. Máte tam asi 4 či 6 výťahov, to vyzerá byť. A máte tu tento bar. My čakáme na babi čas našej posádky. Len v tomto minibare traja zamestnanci aktuálne vás obsluhujú. Výťahy tu vyzerajú jak golden, jak sa to povie? Ten tam, kde je všetko zlato na svete. U Američanov, Norfolk, Čech. Alebo Golden Nugget Hotel. Všimajte, koľko máte vo svojom panel, ako tlačíte. Sme na 59. poschodí, kde máte najvyšší bazén, na ktorom ja som kedy bol. A priamo na pláži. Pozerajte na to, kámo. Wow, to je niečo neuveriteľné. Šialené. To je ten bazén, ktorý ma zaujal ešte vtedy, keď sa táto budova stávala. Neuveriteľný výhľad. Na všetky smery. Sprcha. Toto je jeden z niekoľkých bazénov. A tu máte dolu tu niekoľko kilometrov pláž. Jeden z tých piatich bazénov a toto je vlastne pláž Jomtien až tam v podstate po ten taký kanál a od toho kanála ďalej už je to na Jomtien. Aha. A ešte vidíte, že je jedna z najvyšších budov. Tam je ešte jedna vyššia, ale to sa mi zdá, že je najvyššia budova v Pattaji. Ale neviem, či má hore bazén. Zatiaľ najvyššia, ale už sa začali stavať aj vyššie. Aha. Budeme mať aj vyššie bazény. Čiže toto máte na streche vášho paneláku, hej? Ja hovorím, že paneláku, lebo u nás za túto cenu, čo si kúpite nehnuteľnosť, máte paneláku byt, hej? Preto hovorím, že paneláku. Tu si ukážeme jeden dvojizbák. No to v podstate u nás je trojizbák, je to 2-bedroom, takže dve samostatné spálne. Je na 17. poschodí a má priamo výhľad na more. No a toto je Pattaja. Neskutočný výhľad. Wow. Ja rozmýšľam, že si tu na mesiac zoberiem nehnuteľnosť, ale neviem si vybrať teraz, či to prvé alebo to druhé. Čo vo večer. Najbližšie by som sa tu išiel teraz vyšplichať trochu na takú hodinku. Tieto výhľady sú neskutočné. Opäť nejaké spoločenské priestory úplne na streche. Ešte sa pripomínam, že ono sa to dokončuje. Takže vidíte občas nejakých... No dokončuje ono, že to hotové už tu donášajú ešte nejaké nábyto, pingpongové stoly. Tu rozkladajú, tu zrejme aj mám nejaké telky možno. Tam bude svetelná tabula. Biliardový stôl. Wow. A všade, kde sa pohnete, tie neskutočné výhľady. Jeden biliardový stôl. Druhý. Tretí. To sú ďalšie výťahy. Či to má koľko z tých sadov výťahov? Tam bolo 6 výťahov, to sú ďalšie. A ešte jedna je úplne vzadu. A máte tu aj kalčeto. Aha. A tu je nejaká terasa? Či to už je? Vyzerá to byť tiež nejaká požitková terasa tuto. Či? Ale asi ešte nie je pripravená. Nie, tam je už na strecha. Strecha. Aj zo pár balkónov tu máte. Len tu sa ešte pripravuje nejaké konštrukcie. Tu jeden balkón. Druhý balkón. Tamže. A tam pozriem, že tam je ešte jedno poschodie nejaké. A keďže vy máte radi bazény a výhľady, tak my sme sa presunuli nižšie na 40. poschodie. Na ďalšiu bazénovú časť, lebo sme spomínali, že táto nehnuteľnosť má tuším 5 bazénov, ak si dobre spomínam. A podľa mňa ten bazén bude tuto hore na tých schodoch. A pýtal som sa, že koľko je nehnuteľností už predaných.
A pýtal som sa teda, že koľko je tých nehnuteľností predaných, ty si mi povedal, že už... V zahraničnej kvote máme vypredané komplet všetko v tomto projekte, ale samozrejme ešte, keby mal niekto záujem, samozrejme máme nejaké skryté byty, ktoré ešte vieme ponúknuť tu. Aha, že bazén na 40. poschodí. A ten je aj tuším taký vysunutý, jak vtedy, čo som ja bol v tom Edge Central Pattaya na cestu. A zase neskutočné výhľady. Čo to tu je? Toalety? Balkónik? Tivo, pozrite na tento Infinity Pool. A splenený je to záver toho bazéna. Halúzi, aké štihle tie mrakodrapy, alebo tie rezidenčné budovy robia také úzke. Ale. Tam je prijazdová cesta. Prijazdová cesta a kaviareň. Kaviareň. A vidíte, že tam je nejaký park, kde môžete tiež relaxovať. V rámci objektu. Tuto oproti máme ďalší projekt, Riviera Ocean Drive. Tam hore tiež je bazén, no. A na streche úplne vidíme. Úplne hore nie je bazén, ale je tam bar. Aha. Sa mi zdalo, že tam niekto bol vo vode. Bazén je na 20. poschodí a potom dole na 5. poschodí. Mhm, tam je ho vidieť, no. Ideme k ďalšiemu bazénu? Poďme k ďalšiemu bazénu. Poďme sa pozrieť na 5. bazén tohto paneláku. Colin, what do you think about this place? I like it. It has nice views. 360 views all the way around. That's good. A bit busy, but it's alright. Yeah. Ináč Tajci milujú bazény, všimajte tam dole. Bazén. Všade sú bazény. Tam je bazén. No. Z druhej strany tejto budovy je večerný trh, ktorý si môžeme neskôr ukázať. 5. bazén, museli sme sa presunúť len na 30. poschode. Opäť Infinity Pool. To je taký motkajúci sa bazén, že tie výhľady máte až keď sa motáte v tom bazéne priamo. Tam sa oprete a... Hlavne je zakrytý ten bazén, to znamená, že aj keď vonku prší, tak do bazénu stále môžeš ísť, lebo teplo je stále. Hej. A je to nepríjemné, že prší. To je halus, že medzi stopami sa tu motkáš a si v bazéne. Čiže toto je bazén číslo 5. Áno, a opäť výhľady z 30. poschodia. A tu dole je ten night spomínaný market. Toto celé v noci ožíva, toto tu žlté. Tu dole môžete vidieť, že sú tu aj nejaké domy. A pripomínam, že bude aj vlog čisto na domy, ktoré si tu môžete kúpiť. A my si ideme teda ukázať dvojizbový apartmán v tomto condo building. Nachádzame sa v dvojizbovom apartmáne, ktorý nám ukáže Tika. Hello. Welcome. Yep. So nice, yeah. Facing to the sea. It's blue and gold concept for this project. This one is 64 square meter. Very nice living area. Yes. Okay. Takže máme tu, čo tu máme? Práčku, kuchyňu, bielu. Čo to je? Jak sa to volá? Mikrovlnka, no. Šporák. Veľká chladnička, jedálenský stôl, zrkadlo. Áno, mám to nastavené na 60 fps, preto mi to bliká, to svetlo mimo kamery tak nebliká. Takže obývačka, obraz, sedačka, výhľad. Investor kúpil tento byt tak, ako ho vidíš. V podstate od projektu bol predaný tak, ako ho vidíš. V podstate absolútne so všetkým, bez starosti. Nemusíš vôbec nič investovať už dovnútra. Tak by ste stali vývozormi s klímami, so všetkým zariadením. A čo je to úplne najlepšie tu na, tak je táto časť. Aha. Veľa maja, jacuzzi s výrukou, priamým výhľadom na more. Výhľadom na more a dole sme boli, dole sú tie bazény s beach clubom a barom. Ty tu máš ponuke, neviem, toto je tuším jeden apartmán, ale ono sa to strieda, raz máš iný na ponuke. Máme tu ponuke viacej apartmánov, tento aktuálne teraz je na prenájom.
cena takéhoto apartmánu dvojizbového 64 metrov štvorcových s priamým výhľadom na more, takže tu sme úplne vpredu, toto je taká prémiová poloha, sa pohybuje okolo 320 000 eur. Tento konkrétne je na prenájom, 1800 eur na mesiac sa pohybuje prenájom takéhoto apartmánu. Uh-huh. A tu dole opäť ten night market, ktorý sa pripravuje na večeru, na večer. A my sa nachádzame na 17. poschodí. Sme na 17. poschodí, na balkóne je sedenie, je tu teda baňa s výrivkou, tu na je master bedroom, čiže hlavná spálňa, ktorej máš priamo výhľad teda na more. So samostatnou kúpeľňou, každá spálňa má samostatnú kúpeľňu. Was it on the side? Yes. Aha, tu sú dve kúpeľne, to som si ešte rozšiel. Áno, tu sú dve kúpeľne, hej. Každá spálňa má samostatnú kúpeľňu. Takže tento dvojizbák stojí, koľko si hovoril, 315 000 eur? Povedzme 315-320. No to záleží na akom poschodí samozrejme. Ja si myslím, že toľko stojí v Bratislave trojizbák v paneláku, bez bazénov, bez mora, ktorý má 60 rokov, no 60 rokov asi ešte ne. V podstate na... Na Slovensku by bol toto trojizbák, áno, hej. Tu sa to označuje ako two bedroom, takže trojizbák. Samostatná kuchyňa s obývačkou a dve samostatné spálne. Ja som spomenul trojizbák, lebo my máme akože Bratislave a ten má nejakých 69 metrov štvorcových trojizbák, preto som to porovnal, no. A tá cena je podľa mňa úplne... Toto je vlastne čo? Druhá spálňa? Toto je druhá spálňa. Guest bedroom, alebo môže byť detská spálňa. Takisto aj táto, balkón. Aj táto má balkón. Mhm. Čiže s takýmto výhľadom sa každé ráno zobudzate. A samostatnú kúpeľňu. Pozlatený imidž. Sprchy pozlatené, všetko pozlatené. Je to taký azijský štýl. Dobre, mne sa to páči. A koľko máme tu aj klímu, že však? Áno, aj samozrejme, v každej izbe zvlášť klímu, v obývačke zvlášť klímu. Yeah, what do you think about this? Tika, what do you think? I love it. Like, this room is amazing view. Like, when you go out, you, oh. Can you imagine yourself in this jacuzzi? Yeah, for relax, for my day off. Áno, máte tu, keby ste mali nejakú rodinu, že príde za vami, môžete si rozložiť gauč a ďalší ľudia môžu prakticky sa vyspať. Alebo kamaráti, ktorí radi budú chcieť využiť vaše bazéniky cez víkend, ktorý budete mať zrejme často sem, ktorí vás budú chcieť navštevovať. Samozrejme, ako ináč tento panelák. To bol samozrejme sarkazmus, má aj fitko na 4. poschodí s výhľadom na pláž. Kardiočasť a... Gymnastika? Čo to je? Flying yoga. Á, yoga. Taká tá yoga, čo sa zavesíš na... Hej, to vyzerá, že toto ešte pripravujú. A toto bude ešte lepšie vyzerať. Aha. A nejaké ďalšie stroje a výhľad na bazénik. A, čiže výhľad máte aj počas cvičenia. Na pláž a na bazén číslo 1 a 2. Tento vlog sa pomaly končil, lebo je dosť dlhý, ale povieme si, ukážeme si v ďalšom vlogu ďalšie dve nehnuteľnosti. Ale povedzme si ešte niečo ohľadom tých víz, že keby niekto mal záujem teda. To je veľmi častá otázka. Keď si kúpiš nehnuteľnosť, tak nezaručuje ti úplne víza. Môžeš získať za nejakých okolností investorské víza, ale vtedy musíš kúpiť nejaký byt, ktorý je nad 10 miliónov bátov. To znamená okolo nejakých, povedzme, 270 000 eur, plus minus, len z hlavy počítam rýchlo. Víza do Thajska pre nás je veľmi jednoduché získať. Môžeš získať turistické víza, ktoré ti môžu platiť teraz aktuálne 2 mesiace. Potom si ich môžeš ešte predĺžiť o ďalšie 2 mesiace. Potom stačí niekam vycestovať a môžeš sa zase vrátiť na ďalšie 2 mesiace. Takže nie je to až taký problém.
pre všetkých nad 50 rokov môžeš získať tzv. Retirement víza alebo víza pre dôchodcov. Ja to nemám úplne rád, pretože podľa mňa 50 rokov není úplne dôchodcovský vek, ale nad 50 rokov máš retirement víza, ktoré môžeš získať veľmi ľahko. Musíš mať len nejaký obnos peňazí na účte tu na v Thajsku. Je to zhruba 800 tisíc bátov. Alebo si najmeš agentúru, ktorá ti vybaví tieto víza absolútne bez problémov. Ďalšia ešte forma, ktorú môžeš tu získať, sú tzv. Študentské víza. Tie sú dlhodobé a tie môžeš mať normálne ako študent, keď napríklad máš deti, ktoré sem chodia do školy, alebo môžeš začať študovať thajskú kuchyňu a získať víza na to, alebo môžeš študovať Muay Thai, thajský box, môžeš na to získať víza, alebo len thajský jazyk a dostaneš víza na celý rok. Mm-hmm. Čiže je to celkom jednoduché. Potom je tam ešte kopec iných foriem víz, business víza a tak ďalej, ale to už je komplikovanejšie. S vízami takisto vieme pomôcť. Máme veľmi dobrú agentku, ktorá pomáha našim klientom s vízami, takže s tým takisto vieme pomôcť. A dá sa to aj na firmu teda, hej, nejakým spôsobom? Dá sa aj business víza, dajú sa aj business víza. Je to trošku komplikovanejšie, ale dá sa to vybaviť. Mm-hmm. Hey. Is it good? Really? Yeah. How about this one? What is it? Green tea matcha. Okay. You try it? No, only this one, but I didn't like this much. I guess this one is better. Yeah, I like it. She doesn't drink coffee. Yeah. Yes, that's why she like this one, and she say it's like keep her energy. Okay. And Kolo, you? I had what you had. what is it called? It's mulberry, right? Mulberry. Mulberry, yeah, it's good. To bolo na dnes všetko, nakoľko tento vlog už je dosť dlhý. A my sa vidíme v ďalšom vlogu, kde si ukážeme ďalšie dve podobné nehnuteľnosti, bazény, výhľady a tak ďalej. Takže vidíme sa v ďalšom vlogu. Čaute. Čaute. Čau. Bye.